súťažnej kategórie a skôr, než sa presunieme do druhej, na chvíľu si od súťaženia oddychneme. Privítať chcem medzi nami dnešných hostí, pripomínam nesúťažných. Prvou bude Ľudská Bystrianská a druhou Maria Matiašová. Obe finalistky spievanie pod Pohanským vrchom vo Veľkom Krtíši. Taktiež dnešným hosťom bude dievčenská spevácka skupina folklórneho súboru Marina zo Zvolena. Ľudská a Mária nás pozdravia piesňami z Novohradu a dievčatá z Maríny zaspievajú svadobné piesne z Telgardu.